Vítame vás pri ďalšom videu z Minecraftu. Tentokrát to bude z novej série zo servera Minecraft.sk. Dneska som tu spoločne s Kirom. Ahoj! A na tomto serveri budeme hrať rôzne hry, ktoré minihry. Takže klikni na tie slnečné hodiny, na tú tekvicu. Viem kam. A ktorú hru si zahráme? Vyber. Počkaj. Vyber. Skúsime driving ten oný. To je čo? Tak vieš to, malovanie. Dobre, poď. Neviem, či to pôjde, počkaj, skúsim to. Ani sa mi tam nejde valné, počkaj. Píši. Mne to seklo. Počkaj. To už úplne seklo, vôbec nič mi nejde. What? A ja už som tam. Ja padám. Dobre, mne to seklo. Tak kde spadol. No dobre, počkaj, no poď sem. Poď. Woo! A Bang. ideme kresliť, poď sem. Táto podobná hra je aj v Potu do Areny 2. Arena 2. Som tu. Takáto podobná hra je aj na serveri Mineplex. Na ktorý sa neviem pripojiť. Ale nie však, ja viem, že tam majú. No, Shit! ideš kresliť. Ja nechcem kresliť, čo mám kresliť? Tam hore máš slovíčko. Kde? Tam hore, ak máš GUS a ty tam máš slovíčko, čo máš nakresliť. Ale piču, tam nič nemám. Čo tam máš nakresliť? Čo tam máš? Nič tam nemám! Kde si? Tam hore, Kedy tu Jak je? second thing, please. Čo? jak tam máš GUSS, tak tam máš niečo napísané, nie? Kde mám USS? Aha, teraz mi niečo dalo. 30 sekúnd left until to end round. No proste nakresliť dačo. What the fuck, ja neviem. Tam dačo máš kresliť. Ja neviem, čo No. mám robiť. Druhé je C, písmenko C. Hore máš dačo napísané a druhé písmenko je C, nie? Fuck, ja čo mám robiť, ja neviem. No, jeden už uhádol, ale neviem ako. What? Ako to uhádnu? Oceán? Áno, oceán, nakresli oceán. Oceán. No fasa. Konečne som het. Čokoládu mám nakresliť. Napíš chocolaté, aby si uhádol. No, moje kreslece skilly. Jak sa to píše? Chocolaté, angličtina, nie? Chod solate? Chocolaté, hej. Nie chockolaté, chocolaté. Dobre, jo, mám to prvý. Mám to. To vyzerá jak pivo. No, super. No, teraz ide iný kresliť. A ty si to jak vedel, že oni... Lebo tam hore je slovíčko. Kde? Tam, jak je toto GUS hore a kde sú písmená, tak ty keď kreslíš, tak tam máš slovíčko napísané. Kde je Teraz Gues? čo kreslí tento? Máš najviac bodov. Ty čo rýka? Isté. Hej, tam hore máš skóre. Skiro 5, ja mám 3. Ja tu je napravo. Ten čo kreslí? Ja neviem. 30 sekúnd. What the fuck? What the fuck? To čo je? Druhé písmenko je N. No? Hej, tam hore to máš. Anvil to asi nebude, čo? Ne, posledné je E. Shit, ale že to ne... Počkej. Čo to je? Ale ne. Hi, bitch. Čo to je akože? Už viem! Snake! Had! Tak ja dám elektovať jeden bod. Ja som prvý, jej. Zase mám ja robiť, ale čo? Tam hore, čo tam máš hore napísané? Nič. Musíš tam mať dačo napísané. Čítaj, čo máš hore napísané. Hero is driver road, no. Ale ne v čete. Hore, úplne jak je to Ja, gule. tam! No, čo tam máš za slovíčko? Nepoviem. Povedz, ja som ti vtedy povedal. Povedz. Jaj, Povedz. Aha, dobre. to je všetko. Do prdele. Píše sa to H-A-I-R. Chajr.
Dobre. Okej. Thank you. A ty do... Savek, you're from Serbia. Teraz to počarvem. Neviem písať. Motorba... What? Motorbike napíš. Motorbike. Oh my god, to jak mám nakresliť? Motorku. Kresli ďalej. Ešte Motorbike. kreslí, aby to nebolo podozrivé, hej. No, toto je super, ti poviem. No. Ďalej už nejde kresliť. Oh my god! Toto je áno, toto je sedadlo. No to vyzerá, ti poviem. No teraz napíš motorbike. Motorbike. Ešte raz napíšem. No, už by mohli vedieť, čo to je, ne? Headphones. Ale no vyzerá to jak telefón, je to v tom pravda. Naznačíme 6 minút. Motor cicl, bicycle. Jaj. Ale my sme to nemysleli, one. My si radíme, on preto má málo bodov. Tak im treba, no. Ale one. Dobre, už by mohlo stačiť, ne? No, konečne. Space Painter. No kresli, Jožko, kresli. Budem sa diviť. Kresli. Nahrávame 6 minút. Ja idem pod neho. A 40 sekúnd nahrávame. Ty tu. Choď sa naspäť. Čo to je? Pán Space. Space. Tam tu za nebolo. To čo je? What? Jak sa povie kopec? No to aj ja rozmýšľam, jak sa povie kopec. What? Fajný kopec, bo to je voda a láva asi. Ako sa povie kopec? Sa ty to vedia, alebo oni vedia po anglišky. Ale sme tu len my traja, Savky 55, Kino E2 a Space Painter. Ale čo to je? Posledné písmenko je E. No však to vidím. No už sme tu len my dvaja. No fuck! No takže čo to je? Teraz pôjdeš ty kresliť, stav sa. Čo Pôjdeš to ty, je? ty pôjdeš kresliť. Hovorím. Čo tam máš napísané? Nepoviem. Povedz. Nebudeme si hovoriť, lebo sme iba dvaja. Ne, ale je tu ešte jedna. Tekan BG. Ale ona aj tak nehrá. Toto vidím. To čo je? Dúfam, že uhádneš. No prdel. Došla farba. Čo to je? Prvé písmeno. To je Big Pencil. Prvé písmeno. Nepoviem. Prdele. Áno, to je guma. Ja si to skúšam veci. Povedz. H. Už viem. Domček. No veď to! Si nevedel uhádnuť. No to je ľahké, ako vedem. Mne sa to nezotrelo. What the fuck? Ja nevidím vôbec, čo kreslíš, ja tam mám svoju onu. To čo si nakreslil? Toto by si mohol vedieť, čo to je. Môj umelecký výtvor. No toto je posledné, rýchlo, lebo už chcem ukončiť diel. A pod ďalší diel. Ja neviem, čo si nakreslil. Počkaj, čo je snail? Čo je snail? Dobre, to je jedno. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste viac takýchto dielov, dajte like. A dneska som tu bol spoločne s Kinou. To bolo o čom dobre. Winner Ale Kino čau. RV. Winner Kino RV. Dobre, a ďalší diel bude z inej hry. Čaute.